Útulky a zoologické záhrady vyzývajú ľudí v týchto dňoch k väčšej ohľaduplnosti a zodpovednosti. Petardy a ohňostroje môžu zvieratá nielen vystrašiť, ale im aj ublížiť. Silvestrovské oslavy sú každoročne pre mnohé zvieratá veľkým utrpením. Veľa z nich prichádza svoj domov. Nehovorím iba o domácich miláčikoch, ale aj o zvieratách divožijúcich a o zvieratách hospodárskych. Zdravotné následky, ktoré sú práve kvôli používaniu pyrotechniky, sú veľmi vážne. Zvieratá častokrát prichádzajú o zrak, prichádzajú o sluch a tiež nie sú zanedbateľné ani vlastne psychické újmy, ktoré sú už doživotné. Preto vyzývajú ľudí k ohľadu plnosti a k tomu, aby strávili sviatky v čo najväčšej tichosti v kruhu svojich blízkych. To znamená nepoužívať, nezapáľovať. Má to vlastne taký rovnaký jeden menovateľ, nezapáľovať delobuchy, svetlice, ale ani lampióny šťastia, ktoré sa stali vlastne takým trendom posledných rokov. Ľudia majú pocit, že sú o niečo humanejšie ako nejaké tie klasické petardy, ale je to práve naopak, kvôli tomu, že sa jedná o otvorený oheň, nekontrolovaný, vďaka ktorému môže naozaj prísť o život mnoho domov a o život mnoho voľne žijúcich zvierat a taktiež zimných spáčov, ktoré sú prakticky bezbrané, ak sa takéto niečo udeje. Zvieratá sú vtedy vystrašené a ich pohyb sa stáva nekontrolovateľný. V prípade, keď sú zabezpečené pred útekom, sa stávajú často aj obeťami dopravných nehôd. Šťastnejšie prípady skončia vrátením pôvodným majiteľom, zväčša ide o psy a mačky, ktoré sú začipované. Iba tie zvieratka, ktoré majú mikročíp a údaje v centrálnom registri spoločenských zvierat sú správne uvedené, len tie vieme navrátiť späť majiteľom. Ako sa mení správanie zvieraťa v dôsledku vystrašenia a ako vyzerá psychická újma? Ten strach sa môže ďalej prenášať aj do jeho ďalšieho života. Máme zvieratá, častokrát nám hlásia, že zvieratá sú jednoducho traumatizované. To znamená, že tá utiahnutosť neprejde počas niekoľkých dní, ale sprevádza to zviera vlastne už počas toho celého roka. Pribudli vám aj nejaké zvieratka sem do útulku počas Vianoc? Ako nechcený darček? My konkrétne v útulku tu v Bratislavskom to až tak nepociťujeme, ale samozrejme inak to môže byť v iných útulkoch. Máme ďalších 23 regionálnych centier, takže k tomu by sa mohli hlavne vyjadriť oni. Tu ten trend nie je až taký. Myslíme si, že teda tešíme sa tomu hlavne. Máme ale obavy, že tie zvieratá nám budú pribúdať práve po silvestrovských oslavách, kvôli tomu, že každoročne evidujeme práve množstvo tých zabehnutých, stratených a bohužiaľ aj zranených zvierat. Tento rok bol štedrý aj pre zvieratká v útulku, zažili tiež pravé Vianoce a navyše pomohli aj iným. Práve kvôli tomu, že sa nám podarilo vyzbierať od našich darcov väčšie množstvo krmiva, tak sme sa mohli podeliť aj s ostatnými. Takže dali sme aj takú výzvu vlastne ľuďom, ktorí aj dobrovoľníkom, ktorí sa napríklad starajú o ferálne, to znamená o divožijúce mačičky v okolí Bratislavy, že môžu prísť a môžu si od nás to krmivo zobrať. Čiže vieme týmto spôsobom pomôcť aj ďalej. Zatúlané a zranené zvieratka je potrebné hlásiť na linku mestskej polície na čísle 159. Tá následne kontaktuje útulok. Toto platí v Bratislave, ale povinnosť pomôcť takýmto zvieratám má každá obec na Slovensku. V prípade, že nájdete zranené voľne žijúce zvieratko, je potrebné sa zase obrátiť na štátnu ochranu prírody, ktorá vám poradí ďalej, ako postupovať. Stále môžete pomôcť a tiež prísť vyvenčiť psíkov. Útulok je i napriek opatreniam otvorený každý deň medzi 12. a 16. hodinou. Dodržiavajú protipandemické opatrenia a podmienky pre zachovanie spoločného zdravia. Zatiaľ dúfajú a neočakávajú, že bude musieť byť útulok zatvorený. Pre televízu Bratislava Simona Halamíčková.